jedno z Ježišových praní bolo, keď od nás do neba odchádzala, tak to povedala. Chodte a učte všetky národy, hovorte im o mojej láske a že ich milujem. Chodte a učte všetky národy, hovorte im o mojej láske a že ich milujem. Aj vás. Nik si nám sesto neverte, ani kapsu, vážne peniaze, veď kráčam sami, poďme a radosne, vykročme do ulic, tak ľud osloviť, Pána oslaviť. Nik si nám sesto neverte, ani kapsu, vážne peniaze, veď kráčam sami, poďme a radosne, vykročme do ulic, tak ľud osloviť, Pána oslaviť. Všetky národy, hovorte im o mojej láske a že ich milujem. Chodte a učte všetky národy, hovorte im o mojej láske a že ich milujem. Aj vás. Nik si nám sesto neverte, ani kapsu, vážne peniaze, veď kráčam s vami, poďme a radosne, vykročme do ulic, tak ľud osloviť, Pána oslaviť. Nik si nám sesto neverte, ani kapsu, vážne peniaze, veď kráčam s vami, poďme a radosne, vykročme do ulic, tak ľud osloviť, Pána oslaviť. Vážne peniaze, veď kráčam s vami, poďme a radosne, vykročme do ulic, tak ľud osloviť, Pána oslaviť. Nik si nám sesto neverte, ani kapsu, vážne peniaze, veď kráčam s vami, poďme a radosne, vykročme do ulic, tak ľud osloviť, Pána oslaviť. Nik si nám sesto neverte, ani kapsu, vážne peniaze, veď kráčam s vami.